Slovenská komora zubných lekárov apeluje na rodičov. Druhá najväčšia nemocnica na Slovensku zlepšuje hospodárenie. V Spišskej Novej Vsi sa natáčal šťastný videoklip. Aj začiatkom týždňa máme pre vás pripravený prehľad udalostí a informácií z nášho regiónu. Vitajte pri správach. Slovenská komora zubných lekárov upozornila na desivú štatistiku. Podľa nej až 35% detí vo veku do 15 rokov nikdy nebolo u zubného lekára. Apeluje na rodičov, aby ústne zdravie svojich ratolestí nepodceňovali. Kvalita chrupu totiž významne ovplyvňuje náš celkový zdravotný stav. Index kazivosti zubov sa zaznamenáva až u 12-ročných detí. Zo štatistík vyplýva, že v tomto veku majú deti v priemere pokazených 2,5 zuba. Pokiaľ by zubní lekári vyšetrili aj tú tretinu, ktorá v ambulancii nikdy nebola, index by rapídne narástol. Apel na rodičov je teda na mieste. Základ je zubná kefka a pasta. Skamarátiť by ste ich i seba mali aj s medzizubnými kefkami či zubnou niťou. Medzizubná kefka závisí od vzájomného postavenia zubov v zubnom oblúku. Ak sú zuby uložené nahusto, použite zubnú niť alebo ústnu sprchu. Určite sa poradte s odborníkom. Pre daného konkrétneho pacienta podľa jeho veku iné robíme u detí s inou koncentráciou, buď fluoridové roztoky, alebo keď je zápal, tak protizápalové roztoky. Ale keď bude poriadne čistiť, dôkladne, hej, a len z času na čas niektorý z týchto, tak už to bude veľký pokrok. Medzizubné kefky sa vyberajú podľa veľkosti. Veľmi dôležité začiatku si kúpiť napríklad takéto balenie, kde je viacero veľkostí a vyskúšať si, ktorá kefka sa mi kam zmestí. Nie je dôležité si s ústnou vodou preplachovať ústa, ale čistiť si zuby. Ústna voda je len taká ako kozmetický doplnok ústnej hygieny. Ústne zdravie označujú odborníci za bránu k zdraviu celého človeka. Aj pokazené zuby môžu často za choroby, ktoré by nám možno ani nenapadli. Na pozore by mali byť tiež tehotné ženy s neošetreným zubným kazom či zápalom ďasien. To vplýva na to, že vznikne riziková gravidita, môže byť predčasný pôrod a narodí sa dieťa s nízkoporodnou hmotnosťou. Toto je vonku dokázané 20 rokov, u nás to zase nikto nechce počuť a je to pravda. Navyše oblizovaním cumlíka matkou sa skôr aktivizujú u dieťaťa streptokoky. A ten zubný kaz vzniká rýchlejšie. A takto sa opäť vraciame k úvodnej štúdii. Ak má strach pred zubárom rodič, pestuje ho i u dieťaťa. Štatistiky Svetovej zdravotníckej organizácie ukazujú, že v celosvetovom meradle je bolesť zuba najčastejšou príčinou absencie na vyučovaní. Pokles nákladov na lieky o 15% či úspora v osobných nákladoch. Druhá najväčšia nemocnica na Slovensku hlási, že svoje hospodárenie zlepšuje. Vlani bol celkový výsledok lepší o 2,8 milióna, a to aj napriek zvýšenému počtu operačných výkonov. V súčasnosti vynakladá nemocnica na mzdy a odvody 69% príjmov od zdravotných poisťovní. Vlani sa jej podarilo zvýšiť príjem od nich oproti roku 2012 o takmer 2,5%, ale zároveň sa dvakrát pristúpil k navýšeniu platov lekárov. Tie zahraničné má však len hrstka z nich. V súčasnosti pracuje v nemocnici 727 lekárov. Hrubú mzdu nad 3500 eur má zhruba 1% našich lekárov. Oproti roku 2012 však počet zamestnancov druhej najväčšej nemocnice na Slovensku poklesol, a to o 350 ľudí. Odišli najmä THP pracovníci a mnoho ľudí odišlo do dôchodku, väčšina odišla dohodou. Naopak do práce tu nastúpila mladá generácia zdravotníkov a lekári mali čo robiť. Počet operačných zákrokov sa minulý rok zvýšil o viac ako 6%. Priemerne ich tu urobili 87 denne. V uplynulom roku sa zrealizovalo spolu 31 793 operácií s tým, že pacienti u nás čakajú na operačné zákroky maximálne 3 mesiace. Minulý rok vrcholili aj práce na výstavbe nového urgentného príjmu z eurofondov, pri ktorých vznikli neočakávané výdavky. Tie sa zas podpísali pod celkové prevádzkové náklady, ktoré spolu s osobnými nákladmi dosiahli v roku 2013 viac ako 87 miliónov eur. Napriek všetkému sa nemocnici podarilo znížiť stratu o 2,8 milióna. Ambíciou jej vedenia je v tomto roku zlepšiť hospodársky výsledok o ďalší milión eur. Na Evanjelickom gymnáziu v Košiciach sa už po 10. krát konal krajský matičný festival Ľudová pieseň košickej mládeže. Súťažili žiaci základných a stredných škôl z Košíc aj okolia a nebolo ich málo. Krajský matičný festival Ľudová pieseň košickej mládeže. Taký názov dostala súťaž už pred 10 rokmi. Tradíciu udržiava zakladateľ festivalu František Mrva. Vidíte to, tu máme 70 spevákov základných a stredných škôl od
Sobraniec, Strážského, Michaloviec, Trebišova, Sečoviec, Ruskova, Košíc, Jasova, Moldavy. Je to fantastické pozerať sa na tieto krásne dievčatá, tých chlapcov v týchto východoslovenských ľudových krojoch. Súťažiaci boli rozdelení do rôznych kategórií. Základné školy chlapci, dievčatá, stredné školy chlapci, dievčatá a dueta. Základné školy a dueta stredné školy. A dokonca sa nám aj trio teraz prihlásilo. Spievala som skladbu Keď ja sebe vlasy vykandračím a spievala som ju preto, lebo rada spievam a mám rada reské pesničky. Je to pieseň z Myslavy, tam pôsobím vo folklornej skupine Vinca. Spevákov si pozrela aj viceprimátorka mesta Košice Renáta Lenártová. Mesto podporuje festivaly, pretože mesto je zriadovateľ, najväčší zriadovateľ na Slovensku základných a materských škôl, ale podporuje aj aktivity stredných škôl samozrejme, ale tu spievajú aj žiaci základných škôl. A veľmi sa tešíme, že ľudová pieseň žije a že v podstate tradície sa naďalej rozvíjajú práve pri speve. Od konca apríla prebiehajú v rôznych mestách na Slovensku oslavy 10. výročia vstupu našej krajiny do Európskej únie. Séria celodenných podujatí štartovala v Bratislave a koncom týždňa sa presunula na východ, do centra Košíc. Symbolické oslavy narodenín nášho vstupu do veľkej rodiny Európskej únie sa niesli v duchu zvedavých pohľadov a voľných rozhovorov. Odvážnejší sa pustili do pripravených súťaží a ten, kto chcel, si našiel aj svoju cestičku k informáciám o zoskupení. Ľudia mali záujem o informačné materiály, hlavne čo týka volieb. Pýtali sa, kedy sú, ako môžu voliť, koho môžu voliť. Zároveň aj letákov o zamestnanosti, štúdiu v zahraničí, predovšetkým tam mladšie. Generácia sa zaujímala o Erasmus a možnosti štúdia v zahraničí a tá staršia generácia možnosti práce v zahraničí. Teraz už viac ako 20 000 Slovákov študovalo v zahraničí alebo malo prax v zahraničnom podniku cez program Erasmus. Nie len možnosť vzdelávať sa, podnikať, voľne cestovať alebo pracovať vonku, ale aj možnosť budovať, opravovať z eurofondov či byť viac chránený. Aj to sú výhody spojené s našim členstvom v Európskej únii. Naše spotrebiteľské práva sú chránené lepšie v Európskej únii. Vieme, že 2 roky máme záruku na tovar. Napríklad aj to, keď sa nám niečo stane v zahraničí, môžeme použiť slovenské zdravotné poistenie. Slovensko vstúpilo do Európskej únie ako štát, ktorému nie všetci verili, ale naozaj prešlo veľkú cestu, lebo takmer zdvojnásobil sa jeho hrubý domáci produkt úrovňou svojho ekonomického v podstate outputu alebo ekonomického rozvoja, prekonalo svojich susedov. Slovensko má svoje hospodárstvo založené hlavne na exporte a 85% slovenského exportu ide do Európskej únie. A vďaka vstupu do únie sme aj atraktívnejší pre zahraničné investície a 90% z nich práve prichádza z Európskej únie. Oveľa menšie percento Slovákov však naplno využíva možnosti, ktoré nám členstvo v spoločenstve poskytuje. Dôvodom je aj naša povaha. Slováci sú vraj špecifickí vo zvykoch aj v prístupe. Sú trošku možno konzervatívnejší ako väčšina západnej Európy, ale na druhej strane sú veľmi flexibilní, pružní, vyvíjajú sa, sú schopní sa adaptovať a prijímať tie nové veci, ktoré prichádzajú aj zo zahraničia. Európskej únii vraj máme čo ponúknuť aj na pracovnom trhu, ale napríklad v oblasti turizmu sú u nás ešte stále medzery. Treba dobudovať infraštruktúru a aj to je možné najmä z európskych peňazí. Prešov, Spišská Nová Ves, Poprad,
Nitra, Trenčína, Komárno. To sú mestá, v ktorých budú oslavy 10. výročia nášho vstupu do Európskej únie pokračovať. No ešte pred ich skončením v Košiciach nesmelo pri tejto príležitosti chýbať želanie veľkej rodine. Európskej únii by som hlavne zaželal, aby bola zdravá po všetkých stránkach aj naďalej. Nech rieši problémy, ktorých je vždy stále dosť, ale práve tá spolupráca v Európskej únii nám pomáha, aby sme ich lepšie zvládli. A tiež, aby si udržala to silné postavenie vo svete, ktoré teraz má. V uliciach Spišskej Novej Vsi sa nedávno natáčal videoklip, a nie hociaký. Hlavnými aktérmi neboli hudobné hviezdy, ale samotní happy spišiaci. Keď Pharrell Williams naspieval pieseň Happy, určite netušil, čo ňou spôsobí. Šťastná skladba dobila celý svet a neobyšla ani slovenské mestá. Happy Maniu v našich zemepisných šírkach odštartoval videoklip z Vysokých Tatier. Postupne sa šťastným vírusom nakazilo 12 slovenských miest. Máme Bratislavu samozrejme, ale je tam Liptovský Mikuláš, Spišská Nová Ves, práve teraz, hej. Je tam video z Košíc, video z Banskej Bystrice, z Banskej Štiavnice, video z Ružomberka. Je strašne veľa, teda naozaj Slovensko vedie. Spišsko-novoveský videoklip točí dvojčlenný štáb. Kameraman a tzv. Prehováračka v uliciach zažívajú všelijaké momenty. Reakcie okolo idúcich sú rôzne. Nie. Áno, ja rada tancujem, aj rada one, ale nerada sa ukazujem. Nie som happy, takže dcera sa zatancuje, ale ja budem také krovie. Vôbec to nie je o veku, pretože máme 6-ročných, ktorí nám radi zatancujú, máme 60-ročných, ktorí sa ukážu a naopak zase máme mládež, ktorá sa trošku hanbí a nechce sa nejako zviditeľniť pred tou kamerou, ale keď kameru vypneme, tak sa bláznia a skáču. No, bolo to fajn, bola to sranda, len sme nemali hudbu. Vadilo to? Tak trošku. Ste happy? Sme happy. Pokiaľ sa dá, tak áno. A čo je príčinou toho, že ste happy? Tak napríklad takéto krásne počasie, ako je dneska. Raj si tancoval, som počula. Tancoval iba minule. Áno. A s kým si tancoval? S Miškom. Aj keď sú spišiaci konzervatívni, nájdu sa medzi nimi výnimky. Veď predsa len chytľavej melódii sa odoláva ťažko. Áno, ako žili, hlasy, áno. Perfektne, ešte vydržte, hop. Internetom kolujú stovky videoklipov. Ten so šťastnými spišiakmi uzrie svetlo sveta na budúci týždeň. Neoddeliteľnou súčasťou každého michalovského jarmoku je ulička remesiel. Predávajúci ponúkajú produkty svojej zručnosti, šikovnosti a kreativity. Nasledujúca reportáž prezradí, kto ich remeslu naučil, aj to, čo ich pri práci inšpiruje. V uličke remesiel pomaly pribúdajú nielen majstri a kreatívni ľudia z blízkeho okolia. Cestu do Michaloviec nachádzajú aj predávajúci zo vzdialenejších kútov Slovenska. Ponuka tovaru bola aj počas jarného jarmoku bohatá. Je to taký mix, drevené výrobky, menovky na dvere. Väčšinou ich mám tu prázdne a každý si povie, či už priezvisko, krstné mená, na detskú izbu s krstnými menami. Látkové vecičky, ktoré robí kamarátka. Štrikované veci som začala brať. Mami neostala na dôchodku a stále štrikuje, takže sa to tak aj hodí, keď idem na jarmok. Niekomu je cesta tvorivého remeselníka daná do vienka vďaka rodičom. Mnohí získali zručnosti štúdiom a niekoho k tejto práci priviedla chuť skúšať niečo nové a tvorivý proces pretaviť do zamestnania. Mám to od rodičov. Robíme, teda už som sa zaučil ako mladší a už mi to tak ostalo a stále sa snažím zlepšovať. Každá tvorivá práca potrebuje nielen šikovné ruky a kreativitu. Pri výrobe nových a iných vecí potrebuje umelec aj inšpiráciu. Ťažko je povedať, že kde beriem inšpiráciu, pretože ja som vlastne kreatívny človek, aj moju hlavnú činnosť, vlastne som modná navrhárka, čiže je mi ťažko povedať, ja to mám kdesi v sebe. Ja to mám v sebe a niekedy sa stane, že nevymyslím nič a niekedy za jeden deň vymyslím polovicu kolekcie. Takže aj tie mydlá, ktoré robím, tak som sa ich snažila robiť nejaké iné, ako sú bežne v predaji, pretože je veľa tých krajaných mydiel a ja som
chcela vytvoriť niečo iné, dizajnersky iné. Niečo sa obkúka, niečo v hlave a stále človek niečo skúša nové. Tvorivá práca je náročná na čas. Nemá ohraničenie v podobe 8-hodinového pracovného času. Otázka znie, či dokáže zabezpečiť aj po finančnej stránke. Ale dá. Dá, ako treba ísť za tými ľuďmi, treba ísť, akože teraz som prišla 3,5 hodiny, som šla, čiže tých kilometrov je dosť, ale a keď vyjde počasie, dá sa. Ja som spokojná. Robíme to, tak našťastie nás to uživí, ale mohlo by to byť aj lepšie. Ulička Remesiel bola v tomto roku zastúpená množstvom tovaru z rúk šikovných ľudí z celého Slovenska. Každý, kto navštívil tohtoročný jarný jarmok, si mohol vybrať či už inšpiráciu, radosť z pekných, voňavých i praktických vecí a z bohatej ponuky mal každý možnosť potešiť darčekom svojich blízkych či seba. Muži si na ženách všímajú krivky, oči, ale aj ruky a nechty. Či už ich máte krátke alebo dlhé, svoje, prípadne umelé, hlavné je, aby vyzerali zdravo a pestovane. Tipy, ako sa o nechty starať a čo je v tejto oblasti in, uvidíte v nasledujúcej reportáži. Väčšina z nás nevenuje nechtom dostatočnú pozornosť. Ako by to malo vyzerať? No, keď sú to prírodné nechty, tak dobre je vlastne pravidelne každý týždeň urobiť to manikúru, zapilníkovať aj každý deň tie nechty a umelých nechtoch dodržiavať doplnenie toho gelu alebo materiálu, ktorý tam je, pretože keď je veľký odraz, tak už neplní tú funkciu ten umelý necht. Starostlivosť spočíva hlavne v pravidelnosti. Sú rôzne aj gely na prírodné nechty, ktoré vlastne zároveň aj ošetrujú tie nechty. Takže alebo lakovanie, ktoré vydrží 14 dní bez nejakého veľkého, bez oškriabania, proste potom sa zotre a doplní znova alebo nalakuje znova a vyzerá to ako nalakované a zároveň ošetruje prírodné nechty, takže dá sa podporiť rast nechtov týmto. Okrem starostlivosti o nechty sme sa zaujímali aj o jarné trendy v nightstylingu. No napríklad taká fialová, cyklamenová farba na aj. Ale čo najprirodzenejšie, aby tie nechty vyzerali, aby neboli extrémne dlhé. Aj tá francúzska zostáva stále in. Môže byť kamufláž vlastne na tých nechtoch, aby nebol vlastne vidno nejaké fliačky, nerovnosti. To, aké nechty sa nosia, závisí aj od vkusu zákazníčky. Niektoré majú radi trblitavejšie tie nechty a niektoré ako prirodzené. Takže tam vyberajú aj viac tých farieb, ktoré majú radi takéto výstrednejšie nechty, aj dlhšie nechty. Slovenská ženská basketbalová reprezentácia začala prípravu na kvalifikáciu majstrovstiev Európy 2015. Svoj domovský stánok si rozložila v košickej Infinity aréne. Na úvodnom tréningu chýbali zo 14 členej nominácie len Zuzana Brezániová a Sabina Orosová, ktoré sa k družstvu Maroša Kováčika pripoja očosi neskôr. Z kádra slovenského majstra Good Angels trénovala na košickej palubovke až petica hráčok. Samozrejme, že nás to teší, je to aj nejaká vizitka tej práce jednak s mladými hračkami, jednak s hračkami, ktoré u nás pôsobili ako Anka Jurčenková, Katka Pindrochová, ktoré my stále považujeme za naše hračky a keď ich tak spočítame, tak ich tam nájdeme už 7 a to už je celkom pekné číslo. Hráčky Good Angels Barbora Balintová, Zofia Hruščáková, Martina Kišová, Katarína Pindrochová a Zuzana Žirková po zisku majstrovského titulu a následných oslavách veľa času na oddych nemali. Oslavy trvali 2 dní a my sme si ich užili a musím povedať, že boli veľmi spontánne a až sám som bol prekvapený, koľko takej pozitívnej energie z nich vyplynulo a pre hráčky toho voľna veľa nebýva, pretože väčšina z nich sa zapojila buď do svojich reprezentačných družstiev alebo do ženskej NBA. Prvou dôležitou hernou previerkou nášho tímu bude na prelome mája a júna Veľká cena Košíc, ktorá preverí naše dievčatá v konfrontácii s európskymi tímami. My už veľa nemáme času na to, aby sme sa nejak venovali nejakej fyzickej príprave, ale tej basketbalovej a popri tom budeme trošku naberať tú kondičku až do posledného týždňa, kedy nás čaká Veľká cena Slovenska za
účasti Maďarska, Nemecka a Estonska tu na našej palubovke. A to budú tri prípravné zápasy pred kvalifikáciou, kde nás čaká 6 ťažkých kvalifikačných zápasov, kde prvé dve družstva postupujú priamo na majstrovstvá Európy do Maďarska 2015. A to je náš veľký cieľ, pretože z tohto európskeho šampionátu 6 najlepších družstiev postupí na Olympiádu do Ria. To je taký náš veľký sen a cieľ. Na majstrovstvách východoslovenského kraja starších žiakov a žiačok v Košiciach bol azda najzamestnanejším mužom tréner Andrej Dzelinský, ktorý kaučoval hneď dva týmy, Košickú Lokomotívu a družstvo Michaloviec. Od Lokomotívy Košice je to Jakub Dzelinka, Reho René, Matúš Dzelinka a za EŠKST Michalovce Janka Teresková, Julia Dzelinská a Daša Šinkarová. A dúfam, že sa nám podarí zvyťaziť nielen v dvojhre, ale zároveň aj vo štvorhrách, aj mixoch, pretože jednoznačne ja považujem za favoritov. Andrej Dzelinský už roky trénuje od najmladších pretekárov až po slovenskú stolnotenisovú špičku. Príkladom je reprezentantka Eva Jurková, účastníčka tohtoročných majstrovstiev sveta v Tokiu. Zaujímala nás teda súčasná výkonnostná úroveň hráčov v mládežníckych kategóriách. Žiaľ Bohu, musím skonštatovať, že úroveň tých športovcov trošku za posledný čas klesla. Neviem, či sú navinní v tom tréneri, ktorý slabo pracuje so žakmi, alebo menší záujem zo strany detí o ten stolný tenis. No, ale stále ten stolný tenis je populárny šport na východnom Slovensku, o čom svedčia aj účasť na týchto majstrovstvách. Ďalším podujatím, na ktorom nebudú chýbať hráčky STK Valaliky Agáta Kučarová a Valentína Vancáková, budú majstrovstvá Slovenska práve na domácich stoloch ich materského klubu. Tak určite by sme chceli, aby bol s nami náš tréner spokojný a aby sme boli tiež my spokojné. Dostať sa do druhého dňa, do semifinále, ako aj v jednotlivcoch, tak aj v štvorhre a v mixe. Záver správ patrí už tradične predpovedi počasia, tak sa pozrieme, aké budú najbližšie 2 dni. Na východe nás v noci čaká zväčšená oblačnosť a občasný dážď. Teplota klesne na 6 až 3 stupne. Utorok bude oblačný a zamračený. Na mnohých miestach rátajte s dažďom a búrkami. Najvyššia denná teplota dosiahne len 14 až 19 stupňov a zafúka slabý vietor. Veľkú zmenu neočakávame ani v stredu. Bude oblačno až zamračené. Na mnohých miestach zaprší a vyskytnú sa aj búrky. Nočná teplota dosiahne 5 až 10, denná 12 až 17 stupňov Celzia. Fúkať bude mierny až silný severný vietor. Ak sa chystáte na hory, pripravte sa až na búrlivý vietor alebo výchricu. Na dnes je to odo mňa všetko, pri nových správach sa uvidíme v stredu večer. Zatiaľ dovidenia.